Monika Smolková by mala byť vzorom pre komunálnych politikov, lebo naozaj politik dokáže všetko slúbiť, ale málo kto dokáže niečo pre ľudí aj urobiť. A možno aj toto predstavenie, aj návšteva tohto krásneho divadla je momentom, ktorý si mnohí ľudia nemôžu dovoliť, pretože jednoducho žijú z minimálnych finančných prostriedkov a aj toto je možnosť dostať sa tu, nasať nielen kultúru predstavenia, ale aj kultúru toho krásneho prostredia. Takže klobúk dole. Myslím si, že Moniku poznajú ľudia najmä ako človeka a to vidno na úplne spontánnych reakciách, najmä obyvateľov Furče, sídliska Dargovských hrdinov, ktorí ju berú možno mnohokrát ako svoju priateľku alebo ako človeka, na ktorého sa môžu v prípade problémov hocikedy obrátiť. Ľudia si vôbec neuvedomili, že Monika odišla a stále ju vnímajú ako svoju starostku a ako človeka, ktorý im je veľmi blízky.